V minulosti, keď sa povedalo, že auto je preplňované, hneď si každý predstavil, že je rýchle a má viac výkonu. Ale ako mohol nejaký prístroj zvýšiť výkon motora? Dnes ti teda ukážem, čo je to a ako funguje turbodúchadlo. Ahojte, mami inžinierstva. Dnes sa ponoríme do komponentu, ktorý je synonymom výkonu a efektivity pre mnohé vozidlá. Turbodúchadla. Už ste sa niekedy zamysleli, ako môže to menšie auto mať takú pôsobivú odozvu a výkon? Alebo ako niektoré motory dokážu dodať veľa výkonu bez toho, aby boli obrovské? Odpoveď často leží pod kapotou, kde ticho, alebo nie až tak ticho, pracuje na premene výfukových plynov. Aby sme začali, poďme rovno k veci. Čo je to turbo? Vo svojej podstate je turbo alebo turbodúchadlo mechanické zariadenie, ktoré má veľmi jasnú úlohu – natlačiť viac vzduchu do motora. Predstavte si motor vášho auta ako športovca. Čím viac kyslíka dokáže vdýchnuť, tým viac energie môže vyprodukovať. Však s motorom je to rovnaké. Viac vzduchu znamená viac dostupného kyslíka na spaľovanie väčšieho množstva paliva a viac spáleného paliva sa rovná väčšiemu výkonu. Ale ako dokáže turbodúchadlo tento zázrak, že natlačí viac vzduchu do valcov, by motor dokázal nasať prirodzene? Veľký trik turbodúchadla spočíva v tom, že dokáže využiť niečo, čo by inak bolo úplne zbytočné. Výfukové plyny. Áno, tie horúce a stlačené plyny, ktoré vychádzajú z motora. Após a combustão, ktoré by za normálnych okolností boli vypustené výfukom. Turbo tieto plyny zachytí a prinúti ich pracovať. Predstavte si, že máte záhradnú hadicu a namiesto toho, aby ste nechali vodu voľne tiecť, nasmerujete ju tak, aby poháňala malé vodné koleso. Je to jednoduchá analogia, ale dobre ilustruje tento princíp. Výfukové plyny so svojou kinetickou a tepelnou energiou sú nasmerované do časti turba zvanej turbína. Turbína je ako malá vrtuľa alebo veterník, navrhnutá tak, aby sa otáčala veľmi vysokými rýchlosťami, keď na ňu pôsobia výfukové plyny. A keď hovorím o veľmi vysokých rýchlostiach, máme na mysli stovky tisíc otáčok za minútu. Je to naozaj pôsobivé. Ale aký je vzťah medzi touto rotujúcou turbínou a dodatočným vzduchom, ktorý motor potrebuje? Tu prichádza na rad genialita dizajnu. Turbína je spoločným hriadelom spojená s ďalšou súčasťou, ktorú nazývame kompresorom. Predstavte si tento hriadel ako most, ktorý spája obe časti turba. A práve preto ho nazývame turbodúchadlo. Takže keď výfukové plyny roztočia turbínu, otáča sa aj hriadel, a následne sa začne otáčať aj kompresor. Kompresor je zase akýsi ventilátor alebo vzduchové čerpadlo, ale oveľa výkonnejšie. Je umiestnený pri vstupe vzduchu do motora. Ešte predtým, než sa vzduch dostane do valcov. To, čo robí, je, že nasáva okolité vzduch a stláča ho. Je to ako používať pumpu na nafúkovanie bicyklových pneumatík, ale v oveľa väčšom meradle a oveľa rýchlejšie. Vzduch, ktorý bol predtým pri normálnom atmosférickom tlaku, je teraz stlačený a vháňaný do motora. Ale prečo je stláčanie vzduchu také dôležité? Pamätáš si našu analógiu so športovcom, ktorý potrebuje viac kyslíka? Keď kompresor tlačí vzduch do motora, v skutočnosti natláča viac molekúl kyslíka do menšieho objemu. Je to akoby motor namiesto nasávania bežného množstva vzduchu dostával vzduch s veľmi vysokou koncentráciou kyslíka. S väčším množstvom kyslíka dostupným v každom spaľovacom cykle môže motor spaľovať palivo úplnejšie a efektívnejšie. A výsledok? Je to nárast výkonu a krútiaceho momentu motora. A potreba zväčšiť jeho fyzickú veľkosť, teda jeho zdvihový objem. A tu prichádza kľúčový detail pre efektivitu. Intercooler. Všimli ste si už, že keď niečo stlačíte, má to tendenciu sa zahrievať? Premýšľajte o pumpe na hustenie pneumatík. Keď ju používate, jej telo sa zahrieva. To isté sa deje so vzduchom, keď ho stláča kompresor. Teplý vzduch je menej hustý, to znamená, že obsahuje menej molekúl kyslíka na objem. Aby sme maximalizovali množstvo kyslíka, ktoré sa dostane do motora, potrebujeme, aby tento stlačený vzduch bol čo najchladnejší. A práve tu prichádza na rad medzichladič.
Je to v podstate vzduchový chladič, ktorý ochladzuje horúci a stlačený vzduch vychádzajúci z kompresora, skôr než sa dostane do motora. Ochladzovaním vzduchu zvyšuje medzichľadič jeho hustotu, čím zabezpečuje, že motor dostane čo najviac kyslíka pre ešte účinnejšie spaľovanie. Mais potente e eficiente. Então, Aby som zhrnul tento cyklus. Výfukové plyny, ktoré by inak boli zbytočné, poháňajú turbínu. Táto turbína je potom cez hriadeľ spojená s kompresorom, ktorý sa tým roztočí. Kompresor nasáva a stláča okolité vzduch. Tento stlačený a horúci vzduch potom prechádza cez medzichladič, aby sa ochladil. A nakoniec je studený a hustý vzduch poslaný do valcov motora, kde sa zmieša s palivom pre silnejší výbuch, čím sa vytvorí viac kyslíka. Je to nepretržitý a dôvtipný cyklus rekuperácie energie. Ale čo ten kýchanec, ktorý počujeme? Je to zvuk turba? V skutočnosti nie. Ten kýchanec, ktorý počujeme, je to, čo nazývame prepúšťací ventil alebo blow-off ventil. Predstavte si, že ste v cykle stláčania vzduchu a posielania ho do motora. Ale keď zložíte nohu z plynu alebo preradíte, prívod vzduchu do motora sa uzavrie, ale kompresor stále pokračuje v stláčaní vzduchu. Lenže teraz už nemá kam ísť. Aby sa tento tlak exponenciálne nezvyšoval, tento ventil presne vtedy otvorí a uvoľní stlačený vzduch. Hluk alebo kýchnutie, ktoré počujeme, je v podstate zvuk vzduchu, ktorý sa rýchlo uvoľňuje cez ventil. Lenže tu je jeden rozdiel. Prepúšťací ventil pôsobí na prívod vzduchu. Avšak máme aj ďalší ventil na kontrolu výfukových plynov, ktorý nazývame wastegate. V podstate reguluje tlak výfukových plynov a slúži ako obtok, keď je v turbíne nadmerný tlak. Týmto spôsobom reguluje rýchlosť turbíny a následne aj tlak vytváraný kompresorom, čím zabraňuje poškodeniu turbíny alebo samotného motora. Teraz sa možno pýtate, existuje ešte iný spôsob, ako vháňať vzduch do motora? Áno. Existuje. A volá sa to kompresor, alebo mechanický kompresor. Hlavný rozdiel medzi turbom a kompresorom spočíva v spôsobe, akým sú poháňané. Zatiaľ čo turbo využíva energiu výfukových plynov, kompresor je poháňaný priamo motorom, zvyčajne remeňom pripojeným na kľukový hriadeľ. To znamená, že kompresor si na svoj chod berie časť výkonu samotného motora, zatiaľ čo turbo využíva energiu, ktorá by inak bola stratená. Preto je turbo často chválené za svoju energetickú efektívnosť, pretože premieňa stratenú energiu na vyšší výkon. A keď už hovoríme o efektívnosti, je dôležité vyvrátiť jeden bežný mýtus. Mnohí si spájajú turbo len so športovými a vysokovýkonnými autami, ktoré spotrebujú veľa paliva. Avšak za bežných jazdných podmienok môžu byť moderné preplňované motory prekvapivo úspornejšie, pokiaľ ide o spotrebu paliva, než ich atmosférické verzie. Je to preto, že turbo umožňuje výrobcom používať menšie motory s menším objemom, ktoré dokážu vyvinúť rovnaký výkon ako väčší atmosférický motor. Menší motor, keď sa od neho nevyžaduje vysoký výkon, spotrebuje menej paliva. Turbo sa zapája, keď potrebujete ten extra výkon, ale v bežnej prevádzke môže prispieť k úspore. V skutočnosti sa mnoho automobiliek, aby zvýšili výkon bez zvýšenia emisí škodlivín, rozhoduje navrhovať svoje autá s turbodúchadlami. Je to technológia, ktorá skutočne demokratizovala prístup k úrovňam výkonu, ktoré boli predtým vyhradené len pre veľkoobjemové motory. Inžinierstvo stojace za turbom je skvelým príkladom toho, ako môžeme optimalizovať zdroje a premeniť to, čo by bolo vedľajším produktom, na cenný zdroj energie. Takže na budúce, keď budete počuť typické pískanie turba alebo pocítite ten extra záťah v aute, budete vedieť, že to nie je žiadna mágia, ale inteligentné inžinierstvo, ktoré pracuje na využití každej gramu energie. Ak ste sa dostali až sem a páčil sa vám tento video, nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ešte nie ste. Dajte like a aktivujte si zvonček pre upozornenia. Ak považujete náš obsah za zaujímavý, zvážte možnosť stať sa členom, aby ste nám pomohli pokračovať vo vytváraní obsahu tu, na platforme a boli spomenutí v našich videách. A ak ste sa dostali až sem, pozývam vás, aby ste sa pozreli na kurzy, ktoré odporúčame.
Takže namierte svoj mobil na QR kód tu vedľa, alebo kliknite na odkaz v popise o našich kurzoch. V nich nájdete kurzy Excelu, trojrozmerného modelovania AutoCADu, rétoriky a mnoho ďalších. Sú to kurzy, ktoré sme vybrali my tu na kanáli a za ich kvalitu môžeme ručiť. Takže ak chcete posunúť svoju kariéru ďalej, určite sa oplatí pozrieť. A ak chcete začať svoju online prítomnosť a začať vyrábať a nahrávať videá pre sociálne siete, v tomto QR kóde sme vybrali vybavenie, ktoré používame v našich štúdiách. A vy, už ste niekedy videli, ako funguje turbo? Vedeli ste o jeho vplyve na výkon motorov? Máte auto s turbom? Napíšte mi do komentárov, rád si to prečítam. Tu na boku máte dve zaujímavé videá, ktoré by ste si mali pozrieť, aby ste rozšírili svoje vedomosti a uspokojili svoju zvedavosť. A ak chcete prispieť, dajte like, prihláste sa na odber kanála, aktivujte zvonček a zvážte, či sa nestanete členom kanála. To je všetko, milovníci inžinierstva. Veľký pozdrav a vidíme sa v ďalšom videu.